No, aj na Lipu sme boli. Tak to kvitne ten jasný, a keby si videl to krásne o mňa. No, takto sú krvavé ružičky do ňa. Takže to je nádhera. Zvončeky. Tu máš rúža žltá ti kvitne. Zvončeky máš aj rúžové. No, čiže musíš ešte dostaviť nejakú rúžu, písnúť máš bielu. Tu máš takúto peknú. No, vidíš, a už odkvitlo. Presne čo odišlo. A pomaličky, ale isto sa pokračuje v práci. Ešte to príde až do konca. Možno sa bude musieť nejaké dokupovať. Len tá pojebaná elektrika bude musieť čo si sem spraviť. Tam kable až do konca, budem to pomaly robiť. No, už to má nejakú inú roveň. No. Už to jede. Už to jede. Pekné, ale vidíte, toto som ti už kúpil, chvíľu je plot. No dookola musím to ešte na trej farbovať. OK, oraj. A tamto sa ti budem musieť tiež tu kachličkovať, vytkaný kachličík. Budeš mať nádhera. Tá sa.